他高度评价两国关系提升为战略伙伴关系。Pokiaľ ide o partnerstvo medzi Čínou a Slovenskom, toto nám vytvára nové možnosti. 他表示，进博会为斯洛伐克提供发展机遇。Je pre slovenskú delegáciu, ktorá je najväčšia, pokiaľ ide o počet podnikateľov, obrovská príležitosť. 他谈及乌克兰危机对地区安全的影响。Ukrajina patrí do Európskej únie, ale Ukrajina určite nepatrí do NATO. 高端访谈专访斯洛伐克总理菲佐，敬请收看。关注国际焦点，洞察世界风云。大家好，欢迎来到本期的高端访谈，我是邹韵。今天我们要对话的嘉宾是斯洛伐克总理菲佐，首次亮相进博会国家馆。斯洛伐克期待如何通过这一平台深化两国的经贸往来，双边关系提升为战略伙伴关系。菲佐总理期待如何与中方一道推动中斯关系迈向更高水平。此外，两国又将如何加强在国际事务中的沟通协调，共同应对全球挑战呢？今天我们一起在对话中寻找答案。Mr. Prime Minister, good morning to you and welcome to the program. Before your departure, you told the Parliament that your visit to China was crucial and the most important trip in 2024. So why is it crucial and what are some of the specific goals that you hope to achieve this time? Ďakujem za tento rozhovor a chcem povedať, že nielen na Slovensku, ale v celej Európskej únii sme podcenili niektoré veci a najmä sme podcenili vplyv Číny na nielen otázky mieru na celom svete, ale aj na celú svetovú ekonomiku. Preto si myslím, že je veľmi správne pomenovať túto návštevu ako návštevu roku 2024. Mr. Prime Minister, your last visit to China was about 17 years ago in 2007. So compared with your previous impression, what are some of the changes and developments that you observed this time stand out the most to you? Ja sa vrátim ešte ďalej. Ja som prvýkrát navštívil Čínu, ak sa nemýlim, v roku 1999 alebo v roku 2000. Bol som vtedy radový člen delegácie predsedu Slovenského parlamentu a navštívil som viaceré časti Číny. Keď som videl Čínu v roku 1999 a potom v roku 2007, tak to bol šok pre mňa, keď som videl ten obrovský vývoj. A keď vidím rok 2007 a rok 2024, ten šok je ešte väčší. Budem hovoriť iba o Slovensku. Odporúčam každému, kto trpí činofóbiou, aby využil možnosť, že už teraz nebudú víza na 15-dňové návštevy Číny. Aby sadol na lietadlo, letel do Číny a zistil, čo sa v tejto krajine deje. Ja nemôžem nič iné, len zablahoželať Číne k pokroku, ktorý dosiahla a najmä k tomu, akú globálnu hru, akú globálnu pozíciu, pokiaľ ide o mier a stabilitu, Čína zastáva. Takže blahoželám. As you just said, China has announced the citizens of Slovakia will be granted visa-free entry for up to 15 days. How do you understand the significance of this decision? Veľmi oceňujem rozhodnutie čínskeho vedenia, že sa zrušili vízové povinnosti voči občanom Slovenska, pokiaľ ide o návštevu Číny do 15 dní. To bude veľmi podporovať návštevu mladých ľudí, podnikateľov, pretože viete, ak nemáte povinnosť ísť získavať víza, no tak sadnete na lietadlo a idete do Číny. Dokonca uvažujeme o priamom prepojení Slovensko-Peking. Bol som na Hainane, tam treba rokovať o týchto možnostiach. Preto veľtrh, to je taká malá bodka všetkých tých iniciatívach, ktoré tu máme. A ja vidím, že čínske vedenie má obrovský záujem o dobré vzťahy so Slovenskom, priateľské vzťahy a my to chceme maximálne využiť, pretože opakujem ešte raz, ja som priateľ Číny a budem priateľ Číny. 斯洛伐克是欧洲中部的内陆国，东临乌克兰，南接匈牙利，西连捷克、奥地利，北毗波兰。斯洛伐克是最早承认新中国的国家之一。中斯建交75年来，两国关系保持稳定发展，相互尊重、平等互利、求同存异、合作共赢、共谋和平与发展是中斯关系的显著特点。2024年10月31日，
斯洛伐克总理菲佐抵达北京，开启对中国的正式访问。访华前夕，菲佐表示，这次访问是他2024年最重要的行程。11月1日，国家主席习近平在北京人民大会堂会见菲佐，双方一致决定建立中斯战略伙伴关系，推动中斯关系开启新篇章，迈向更高水平。A highlight of your trip this time is meeting with Chinese President Xi, and during the meeting, both sides agreed to elevate the bilateral relations to strategic partnership. So how do you interpret the significance of this enhanced ties? By som chcel veľmi oceniť naše stretnutia, ktoré sme mali s pánom prezidentom vašej krajiny. Pokiaľ ide o partnerstvo medzi Čínou a Slovenskom, toto nám vytvára nové možnosti. Vytvára nám možnosti používať rôzne inštrumenty a nástroje, ktoré sú s týmto partnerstvom spojené. Mám na mysli rôzne komisie, rôzne výbory. A musím pripomenúť, že krátko po tejto ceste na vláde Slovenskej republiky bude bod programu, ktorý nazvem teraz po anglicky follow-up našej návštevy v Číne, kde presne chceme povedať, čo sa bude diať po tom, ako sme podpísali strategické partnerstvo. Ja som priateľ Číny a to každý o mne vie. Rovnako každý o mne vie, že sa držím zásady, že nie je možné zasahovať do vnútorných záležitostí inej krajiny. Čína je obrovská krajina, ktorá vyžaduje rešpekt. Preto naše vyjadrenia typu politika jednej Číny, že Čína je globálny hráč, to nie sú formálne prejavy. A preto my rešpektujeme Čínu ako krajinu, ktorá sa vydala svojou vlastnou cestou. Rešpektujeme túto cestu, pretože je veľmi efektívna. To ukazujú ekonomické výsledky, to ukazuje spôsob života ľudí, to ukazuje vplyv Číny na svetovú politiku. A z tohto titulu si myslím, že je veľmi správne, že naša cesta bola takto orientovaná. During the meeting, President Xi emphasized that both countries should continuously upgrade and enhance bilateral relations from 4 aspects, including deepening political mutual trust, expanding pragmatic cooperation, etc. So, Mr. Prime Minister, what is your take on that? Ja veľmi pozorne sledujem to, čo hovorí pán prezident. Pán prezident má rôzne iniciatívy, medzi inými aj tie, ktoré hovoria, že treba využiť potenciál, ktorý má ekonomika, potenciál medziľudských vzťahov, potenciál inovácií, potenciál výroby, nielen na zlepšenie životu v nejakom konkrétnom štáte, ale na zlepšenie života na celom svete. Takže v tomto duchu je pre mňa to, čo hovorí pán prezident Čínskej republiky, veľmi inšpiratívne. Mnohí v Európe podceňujú Čínu. Existuje podobne akási čínofóbia. Ja odporúčam každému, kto má tento problém, ja ho nemám, aby Čínu navštívil. Aby videl každý ten obrovský rozvoj, ktorý Čína dosiahla. My niekedy hovoríme, prepáčte za také odľahčenie tejto témy, že Čínu ekonomicky dobehnúť nie je možné, ani keby ste utekali oproti. Preto treba každé jedno slovo, ktoré čínske vedenie povie, zobrať úplne vážne. What kind of leader is President Xi to you in your eyes? Je to líder, ktorý prekračuje hranice Číny. Hovorí o svetových problémoch. A preto ja som sám mal pocit, že je potrebné ho osloviť. Ja oceňujem vašeho pána prezidenta, ktorý prekračuje svojimi iniciatívami, pozitívnymi iniciatívami hranice Číny. How do you understand the global significance of these initiatives, as you just mentioned, the Global Security Initiative, the Global Development Initiative, and the Global Civilization Initiative proposed by President Xi? Tieto iniciatívy majú význam vtedy, keď na svete bude mier. Ale my sme svedkami rôznych konfliktov, či je tu už spomínaná Ukrajina, alebo je to napríklad dnes Gaza. Preto okrem toho, čo hovorí pán prezident, veľmi pozorne počúvam, čo hovorí aj o otázkach týchto vojnových konfliktov. Preto som veľmi rád, že váš pán prezident, ako som mu to už niekoľkokrát povedal v tomto rozhovore, prekračuje hranice Číny. 11月5日至10日，第7届进博会在上海举办。本届进博会国家展共有77个国家和国际组织参加，斯洛伐克是首次参展。
It's a huge expo. We've never been to this kind of huge exhibition. It's a really nice opportunity to be here together with our national pavilions. And maybe I would use two words, great opportunity, because I think the Chinese market is a wonderful market. It's a very important market for Slovakia. And it's a great honor and pleasure to be here, and that we had that opportunity to be here and present Slovakia. 近年来，中斯经贸关系持续走深走实。在11月1日的中国斯洛伐克经贸论坛上，菲佐表示对两国经贸往来的发展充满信心。I would like to share my optimism about the future of Slovak-Chinese relations. Today's business forum marks an important step that strengthens our economic relation and cooperation. 从贸易领域看，中斯贸易额连续3年突破100亿美元。斯洛伐克是中国在中东欧地区第4大贸易伙伴和最大的进口来源地。投资方面，据不完全统计，中国企业在斯洛伐克投资超过6亿美元，在斯洛伐克创造了5000余个工作岗位。What kind of economic and business opportunities do you hope to unlock through platforms like CIIE? Viete, my sme úplne rozdielni. My sme malá krajina, máme 5,5 milióna obyvateľov, máme jednoducho malé územie. Ak to porovnám s Čínou, je to neporovnateľné. Ale vážim si rešpekt a úctu, ktoré boli dôležité v našich rokovaniach. Bavíme sa ako rovnocenní partneri a hľadáme rôzne príležitosti. Preto ísť na takýto veľtrh, ako je dnes, je pre slovenskú delegáciu, ktorá je najväčšia, pokiaľ ide o počet podnikateľov, obrovská príležitosť. Čiže musíme hľadať nejaké možnosti, ako našich slovenských podnikateľov zapojiť do aktivít tu v Číne. 2019年，斯洛伐克科技人员研发的飞行汽车亮相进博会，成为最酷炫的展品之一。今年3月，斯洛伐克公司就与中国企业签署合作协议，共同推动这一创新交通工具加速发展。而这只是中斯汽车工业领域合作的一个例子。斯洛伐克位于欧洲的中心地带，独特的地理位置使其成为欧洲汽车生产中心和世界人均汽车产量最高的国家。全球多家知名汽车集团进驻斯洛伐克投资建厂。随着电动汽车的兴起，以及欧盟实施更加严格的排放标准，曾以传统燃油汽车为支柱产业的斯洛伐克面临转型。在结束北京的行程后，菲佐抵达安徽合肥，参观了一家锂电池厂。斯方企业表示，中国在电动汽车电池领域具有领先优势，希望在斯洛伐克合建电动汽车电池工厂，增进两国在相关领域的合作。This time during a trip in China, you visited the Chinese EV battery manufacturer in Hefei, which has a joint venture in your country. As we know, that auto industry is pivotal to Slovakia economy and also being a leader in auto production per capita. How do you envision the cooperation between our two countries on that front? Začnem ale inou odpoveďou. Viete, že Európa trochu závidí Číne, ako ďaleko sa dostala, pokiaľ ide o elektromobilitu, pokiaľ sa dostala vo výrobe batériek pre elektrické vozidlá. Ja na to odpovedám, že nie je možné bojovať s Čínou v tejto téme zavádzaním rôznych administratívnych prekážok, rôznych cieľ a neviem čo všetkého. My musíme bojovať rovnakou kvalitou, musíme bojovať cenami. The European Commission has finalized its decision to impose tariffs on Chinese-made EVs, which is something that Slovakia has voted against. How do you foresee the impact of those tariffs on the economies of EU member states? Slovensko odmietlo a hlasovalo proti návrhu Európskej komisie zaviesť dodatočné clá na elektroautá, pokiaľ ide o Čínu a ich dovoz do Európy. A pritom si ťažko, ako keby sme si uvedomovali, že Slovensko je krajina, ktorá vyrába najväčší počet aut na svete na hlavu a sú to hlavne autá strednej triedy a luxusné autá, ktoré sa často vyvážajú do Číny. Musíme na naše územie dostať nielen výrobu aut, ale musíme dostať aj výrobu
napríklad batérie, ktoré sú dôležité pre elektrické autá, ktoré sa rozvíjajú. Preto tento projekt Gotion je pre Slovensko neuveriteľne dôležitý. Viete, pani redaktorka, ja chápem, že pre čínske pomery je to malá investícia, ale pre Slovensko je to 1,4 miliardy eur. Je to 1300 nových pracovných miest. Sú to inovatívne procesy. It's the second largest investment ever, right? Áno, je to presne, ako vy hovoríte, je to druhá najväčšia investícia, pokiaľ ide o Slovensko. Preto ja to vítam. Samozrejme, že nie sú mnohí v Európe nadšení, že Čína prenáša výrobu týchto batériek na Slovensku. Ale to bude dobré pre Slovensko a bude to dobré pre celú Európsku úniu. A dodám, ja som navštívil včera fabriku Gotionu a musím povedať, že presne ako vyzerá Gotion, vyzerá celá Čína. Moderná, inovatívna krajina alebo firma, ktorá prináša nové nápady. Preto bola by obrovská chyba, keby Slovensko možnosť mať takéhoto partnera na svojom území nevyužilo. What are your major concerns regarding the implication for the regional security, given that ever since taking office, you've been opposed to the EU sanctions on Russia and also against Ukraine joining NATO? My sme susedia Ukrajiny a túto podporu jej dávame. My pravidelne robíme spoločné rokovania vlád, slovenskej, ukrajinskej. A hlavne teraz sa sústreďujeme na zimu, pretože zima bude veľmi náročná pre obyvateľov Ukrajiny. Pomáhame ako sa dá, s výnimkou vojenskej pomoci, pretože my neveríme, že vojna na Ukrajine má vojenské riešenie. Na druhej strane treba Ukrajinu podporiť, ak má nejaké ambície. Ak má ambície Ukrajina vstúpiť do Európskej únie, treba to podporiť. Ale pokiaľ ide o NATO, tak vstup Ukrajiny do NATO považujem akurát tak dobrý na začiatok 3. svetovej vojny. Samozrejme, že Slovensko je malá krajina, nevie ovplyvniť ambíciu Ukrajiny, pokiaľ ide o NATO. Ale členstvo v NATO sa schvaľuje v každom parlamente, každej členskej krajiny, ktorá je v NATO. Ja za Slovensko hovorím, že pokiaľ budem predsedom vlády, budem tvrdiť, že Ukrajina do NATO nepatrí, že to bude ešte viac eskalovať napätie, že to nie je dobré. Preto zostaňme v hraniciach úvah, že Ukrajina potrebuje pomoc, že mier pre Ukrajinu by mal byť, povedzme, spravodlivý pri rešpektovaní všetkých pravidiel, ktoré sú tam, že Ukrajina patrí do Európskej únie, ale Ukrajina určite nepatrí do NATO. And you have recently said that you see high probability of the Ukraine crisis ending soon. So what are some of the specific factors or developments that lead you to this assertion? Ak bude Západ pokračovať v podpore vojny na Ukrajine, ako teraz podporuje, tak bude veľmi ťažké ukončiť túto vojnu. Ja som často predmetom kritiky, pokiaľ ide o štáty Európskej únie a štáty Západu, keď hovorím, že vojna nemá vojenské riešenie, že prestaňme podporovať Ukrajinu vojensky, poďme si sadnúť za stôl, kde budeme rokovať o výsledkoch nejakého mieru, hoci je to veľmi komplikované a veľmi náročné. Konfliktu, ktorý nemá žiadny zmysel. Ja to porovnám so Západom. Západ neustále podporuje vojnu na Ukrajine a myslí si, že touto vojnou oslabí Ruskú federáciu. Ale táto stratégia nefunguje. Zoberte si, koľko sankcií bolo vznesených proti Rusku. Zoberte si, koľko peňazí bolo dodaných na Ukrajinu. Zoberte si, aký tlak bol vytváraný proti Ruskej federácii. Ale výsledok je, že táto stratégia nefunguje. Sankcie spôsobujú viac problémov Európskej únii ako samotnej Ruskej federácii. Západ v roku 2022 mohol túto vojnu ukončiť tým, že by rešpektoval dohody, ktoré boli na stole. A to boli dohody medzi Ukrajinou a Ruskom. Ale Západ to neurobil. Západ si myslel, že poďme túto vojnu využiť, aby sme poškodili Rusko, aby sme ho ponížili. Ale táto stratégia jednoducho nefunguje. Rokov. Preto teraz by Západ mal uznať chybu, ktorú urobil v roku 2022 a mal by povedať, poďme rokovať, lebo toto zabíjanie Rusov a Ukrajincov nemá žiadny zmysel. Mr. Prime Minister, thank you so much for your time. It was a great pleasure talking to you and greatly appreciate it for sharing with us your very insightful perspectives. Thank you. Ďakujem. Thank you very much.
菲佐总理强调，此次中国之行是他2024年最重要的出访，并用事实阐述了两国合作的广阔前景。他认为，欧盟对中国电动汽车加征关税是不明智的做法。中国尊重欧洲的价值观，而欧洲也应该尊重中国自主选择发展道路的权利。只有合作才能共赢，才是未来世界发展的方向。感谢您收看本期的高端访谈，我是邹韵，我们下期再会。